Ahojte, vítajte pri dnešnom kratšom videu. Dneska by som vám rád ukázal nejaký update ohľadom budov, ktoré som dostával na tento svet. Začal som ďalej stavať nejaké budovy z originál svetu, alebo aspoň podľa videí som sa snažil pokročiť v nejakých budovách. Vyskočilo na mňa video Mesto a plány, kde z veľkej časti ukazoval komplet celé mesto dostávané a z jednej pasáže na mňa vyskočili dva domy, ktoré si myslím, že budú slúžiť ako nejaké súkromné vily hráčov. Neboli úplne do detailov ukázané, ale hrubý základ sa mi nejako podaril postaviť. Plus nejaký menší park, ktorý k tomu slúži. Takže z tejto časti sú nejaké hrubé základy už postavané. Ešte tie samostatné domy určite niekedy ukážem, keď budú úplne hotové. Možno sa aj vrhnem na ten interiér už konečne. Tak z ďalších plánov, alebo aspoň podľa plánu toho originálu svetu, by mal vzniknúť už pomaličky nejaký prístav, takže by som veľmi rád zakončil túto rieku, ktorá sem tečie, tak to budem musieť kompletne celé prekopať. Zatiaľ sa tomu nechcem nejako extrémne veľa venovať. Uvidím, ako to pôjde celé podľa času a plánu. Dokonca ani s divadlom sa nejako extrémne nehýbalo, ani s knihovňou, ani s hasičskou zbrojnicou. Ale vznikla mi tu Slime Farma, originál. Viem, že má celú samostatnú sériu o tom, ako ju celú staval. Dokonca je to obrovské podzemie, pretože vtedy v tom čanku sa im tam tí slimici spawnovali, takže ich mohli farmiť. Ja som tú budovu sa snažil postaviť tak, aby tu bola iba esteticky. Tiež nie je úplne hotová, pretože obrovský parčík mi tu ešte len chýba dostávať. Na tejto strane by mal vzniknúť balkónik. A ten samostatný interiér vôbec nie je ešte úplne dokončený, ako aj tieto dve vežičky. Ďalej, čo sa týka tejto časti budov, tak už tu mám predkopané nejaké základy. Zatiaľ sa do toho moc veľmi púšťať nechcem, pretože nemám zatiaľ vôbec žiadnu predstavu o tom, že aký dom, z akého uhlu a čo by sa sem presne hodilo. Tak zatiaľ som to len tak si nejako predpripravil a uvidíme časom. Ďalší update, alebo skôr moje plány do budúcnosti v tejto mape, pretože už som tu začal stavať nejaké svoje budovy. Tak rád by som dostával už konečne ten hrad a z tejto časti, alebo z tohto pohľadu už môžeme vidieť, že hradná brána stojí. Není to úplne môj nápad. Inšpiroval som sa nejakými videami a obrázkami z Google a vznikla mi tu pekná hradná väža. Ešte úplne nie som rozhodnutý na 100%, že či tie striežky ostanú z tehál, alebo vymením nejaký materiál za kameň alebo za drevo. Nejaká cestička k hradu tiež ešte je len rozpracovaná. Ešte vôbec nie som 100% rozhodnutý, že či bude zatáčať dole, alebo pôjde priamo, alebo sa rozdelí do ička. Takže to ešte uvidíme. Samostatný hrad, ktorý by mal stať na celom tomto kopci, zatiaľ je rozpracovaný. Sú tu nejaké základy postavené, kde by som si to ako nejako predstavoval, nejakú ďalšiu vežičku, nejaký do účka dom postavený, alebo možno katedrálu. No ale keďže by som chcel už nejako to mesto pomaličku uzavierať, tak ma napadlo, že ako sú kasárne, tu sa dostáva ešte ten palác z videí originál, ktoré mu tam postavili kamaráti Sophie Craftu. Nejako pomaličku uzaviera to mesto nejakými hradbami. Takže tu ešte mi vznikla nejaká planina, kde zatiaľ ešte neviem presne čo bude, ale je to perfektný priestor na to nejako to mesto už pomaličky uzatvárať. A keďže priamo na tomto kopci by mal vzniknúť hrad, tak mapa mi i sama vygenerovala nejaký prieplav. A presne mi to vygenerovalo tak, že tuto by bola ďalšia hradná brána s nejakým mostom a tu by sa celé mesto nejako spájalo. Alebo skôr uzatváralo. Pretože mám v pláne postavať už po tomto pobreží hradby, ktoré budú
takto pod tým kopcom smerovať. Tuto by mi mohlo vzniknúť nejaké pekné podhradie s nejakými obyčajnými domčekmi. Takto nejako. A tu by som chcel postavať už svoj nejaký menší prístav pre rybárske lode, nejaké suché doky. Tu by sa to uzatváralo ďalej, to komplet celé mesto, až do pôvodného prístavu. Určite mi dajte do komentára vedieť, hoci aký váš názor, nejaké lajky, komentáre, strašne by som bol za to rád. A možno za nejaký určitý počet odberateľ by sa potom mohla celá táto mapa vydať. S tým, že by všetky komplet domy boli dokončené, aj interiér by bol dokončený v každom jednom dome. Určite mi dajte vedieť do komentára. Uvidíme sa pri ďalšom nejakom väčšom update, kde už by som chcel nejako pokročiť s tým hradom alebo nejaké tie originál budovy dostavovať. Tak budem sa tešiť pri ďalšom videu a zatiaľ ahojte.